Ruka Hospodinova. Izajáš 59. kapitola. Aj hľa, ruka Hospodinova. Nie je prikrátka zachraňovať a jeho ucho nie je tak nedoslýchavé, aby nepočulo. Ale vaše neprávosti sa stali hrádzou medzi vami a vaším Bohom. Vaše hriechy zakryli jeho tvár pred vami, takže nepočuje. Lebo vaše dlane sú poškvrnené krvou a vaše prsty neprávosťou, vaše pery hovoria lož, váš jazyk šepká podlosti. Nikto nepredvoláva na súd podľa práva, nikto nejde pred súd čestne. Dúfajú v ničotu, rozprávajú daromnosti, počnú trápenie a porodia skazu. Vysedia vreteničie vajcia, tkajú pavúčie vlákna. Kto zje z ich vajec, zomrie a z rozšliapnutého sa vyliahne zmija. Z ich vlákien nebude rúcho, nezakryjú sa svojím výrobkom. Ich výrobok je dielo skazy, násilníctvo majú v rukách. Ich nohy bežia k zlému a ponáhľajú sa prelievať nevinnú krv. Ich myšlienky sú myšlienkami skazy, hynutie a pustošenie je na ich cestách. Cestu pokoja nepoznajú a v ich stopách nie je to práva. Chodia krivými chodníkmi, nikto nepozná pokoj, kto po nich kráča. Preto sa právo vzdialilo od nás a spravodlivosť nás nedostihne. Čakáme na svetlo a tu, hľa, tma, na jas a hľa, chodíme v temnote. Hmatkáme po stene ako slepí a tápeme sťa ten, čo nemá oči. Za poludnia sa podkýname ako za súmraku, medzi zdravými sme ako mŕtvi. Všetci mrmleme ako medvede, stonáme ako holuby. Čakáme na právo, ale ho niet, na spásu, ale je nám ďaleká. Lebo mnoho je našich priestupkov pred tebou a naše hriechy svedčia proti nám. Veď naše priestupky sú pri nás a svoje viny poznáme. Odpadli sme a neverní sme boli voči Hospodinovi, odvrátili sme sa od nášho Boha, hovorili sme o útlaku a odpadnutí, osnovali sme a nerozvážne hovorili lživé slová. Tak je právo zatisnuté a spravodlivosť stojí ďaleko, lebo pravda klesá na námestí a poctivosť nemá prístup. Pravda chýba, kto odstupuje od zlého, býva olúpený. Hospodin to videl a nepáčilo sa mu, že nie je to práva. Videl, že nie je to nikoho a úžasol, že nikto nezasiahne. Tu pomohlo mu jeho rameno a jeho spása ho podoprela. Obliekol si spravodlivosť ako pancier a prilbu spásy na hlavu, zaodial sa rúchom pomsty ako šatom a prikryl sa rozhorčením sťa plášťom. Odplatí celkom podľa skutkov, svojim protivníkom hnevom a svojim nepriateľom odplatou, aj ostrovom dá odplatu. Potom sa budú báť mena Hospodinovho od západu a jeho slávy od východu slnka, lebo on príde ako dravý prúd, ktorý vietor Hospodinov poháňa. Ale pre Sion príde ako vykupiteľ aj pre tých, ktorí sa v Jákobovi odvrátili od priestupku, znie výrok Hospodinov. Toto je moja zmluva s nimi, hovorí Hospodin, môj duch, ktorý je na tebe, a moje slová, ktoré som ti vložil do úst, neodídu z tvojich úst, ani z úst tvojho potomstva, ani z úst detí tvojho potomstva odteraz nikdy viac, hovorí Hospodin.